Vychádzali sme z tematicko-výchovného vzdelávacieho plánu a toto bolo pre nás taký odrazový mostík, ktorý vlastne bol použitý aj pre vytváranie tých jednotlivých aktivít. A v rámci toho sa robili prípravy na jednotlivé vyučovacie hodiny. Čo sa týka samotnej informatiky, boli pripravené materiály na 262 vyučovacích hodín. Počet z toho videí, alebo k tomu ešte počet videí, a respektíve videotutoriálov, bolo asi 114. Toto je taká ukážka. Hej, docela je potrebné sa najskôr zaregistrovať. Toto za registrácii máte v dispozícii kurzy, ktoré sú rozdielne na tie vzdelávacie oblasti. Matematika, práca s informáciami. Učebný plán, v prvom ročníku je to 1 hodina, v druhom, v tretom, v štvrtom po 2 hodiny. Keby sme si urobili nejakú, aspoň v mojej vlastnej triede, veľmi anketu o obľúbenosti predmetov, tak obohatenie patrí spolu s informatikou. Vždy našim obsahom je vlastne svet morí a oceánov. Prejdeme spolu s deťmi od úplne základnej veci, ako je voda, kde sa nachádza, až po pirátov. A takéto zaujímavosti spolu s nami naštudujú túto teóriu a potom riešime také veci, keby ten Boh, dajme tomu nejaký Apollón, prišiel do nášho sveta vzhľadom na tie svoje špecifické schopnosti, čo by mohol robiť. Alebo vymyslíme diskusnú reláciu, čo vlastne tí bohovia by mohli medzi sebou, ako by mohli komunikovať, čo by ich zaujímalo v tejto dobe. Štvrtý ročník je zameraný na cestovanie po Zemeguli a znovu si dovolím pripomenúť, nie je to zemepis. Chodíme po rôznych zaujímavostiach sveta, po jednotlivých svetadielov. Súčasťou obohatenia na prvom stupni svojej ročníkovej práce. Je to domáca práca. Moja ročníková práca sa volá spánok. Mňa zaujalo, čo sa s nami deje, keď spíme, prečo snívame, a preto som si toto tému... Pravidelný stav odpočinku pozorovaný u všetkých druhov cicavcov, vtákov a rýb je charakterizovaný spomalením rytmu dýchania, tepu srdca a nižšou citlivosťou na vonkajšie prejavy. Známym spáčom z histórie bol Albert Einstein, ktorý spával 11 hodín a naopak císar Napoleon Bonaparte spával 2 až 4 prieskum. Zistila som, že najmenej spia starí rodičia 6 až 8 hodín a počas noci sa budia. Najväčším spáčom je austrálska koala, ktorá prespí 22 hodín a naopak žirafa spí iba 2 hodiny denne. Jedinečným typom spánku je hibernácia. Zvieratá pomoc alebo sysle. Opakom hibernácie je estivácia. Je to upadanie zvierat do letargie pri veľmi vysokých teplotách. Spánkových zaujímavostí z ríše zvierat je veľmi veľa. Ja spomeniem napríklad, že najostražitejší spánok majú delfíny. Spia len jednou polovicou mozgu a jedno oko, ľudí je však prejnou aktivitou, na ktorú sa nezvykle tešia už od rána. Pozor, nie v práci, nie v škole, ale v správnom čase a na správnom mieste vám prajem príjemnú dobrú noc. Ale dávajte si pozor, lebo ako sa vraví, Čert, nespíniky. Wow. Ja som však prišla predstaviť tému Prchvek, ktorú som si rozvrhla do troch daltonských dní. Prvý deň bol zameraný na dobu kamenu, kde deti vyrábali predmety z hliny užitkové, siete na lovenie rýb, kamenné sekery a malovali prírodnými materiálmi. Druhý deň v dobe prútovej vyrábali šperky, mlali múku a piekli placky. Posledný deň daltonský k tejto téme bola doba železná. Toto vyučovanie sme strávili na Abránku, kde sme si najprv pozreli expozíciu a následne na tom deti pracovali na rôznych daltonských úlohách. Super, super, super.